Kristiánka, ktorý sa nám narodil predčasne a našťastie sme sa nachádzali v nemocnici Nové Zámky, kde zachránili nášho malého. Vďaka fondom EÚ sa nám podarilo doplniť, dá sa povedať, prístrojové vybavenie pre všetky intenzívne lôžka, ktoré sme dovtedy nemali možnosť využívať, pretože neboli plne funkčné. Malinkému sa darí, už sme tu skoro mesiac a verím, že za chvíľočku pôjdeme domov. Európske fondy nám pomáhajú nielen zachraňovať životy chorých a predčasne narodených, ale aj zvyšovať kvalitu ich života do budúcnosti.